Situácia sa zlepšuje a na priaznivejšie časy sa blízka aj centrám voľného času. S kamerou sme opäť počase navštívili Centrum voľného času Kamarát, kde aj v predchádzajúcich mesiacoch o 106 pracovali s deťmi cez virtuálny svet. Musím povedať, že napriek tomu, že to dištančné vzdelávanie prebieha už 7 mesiac, tak stále máme pocit, že máme dosť priaznivcov, že sa do našich aktivít zapájajú nielen deti, ale aj celé rodiny, nielen jednotlivci, ale aj školské kolektívy. A toto nás nejakým spôsobom vždycky posúva ďalej. Mne naozaj nedá nespomenúť akcie, ktoré sa u nás dištančne zorganizovali počas minulého mesiaca. Bola to športová súťaž, skok do diaľky z nožmo, kde sa zúčastnilo 109 detí. S priaznivými ohlasmi sa stretla literárna súťaž Básnenie, z ktorej vyplynulo, že najlepší literáti pochádzajú z obce Kláštor pod Znievom. Veľa školských kolektívov, jednotlivcov, ale aj celých rodín sa zapojilo do ekoaktivity od semienka k rastlinke a v ničom nezaostávala ani programátorská súťaž Máš Filipa, do ktorej sa zapojilo 41 detí. My im naozaj veľmi pekne ďakujeme. Samozrejme na všetkých čakajú centre voľného času Kamarát aj odmeny. Niektorí si už boli prevziať a teda na niektorých ešte stále čakajú a sú u nás pripravené. Aj množstvo aktivít, ktoré boli počas náročného obdobia pripravené, svedčí o tom, že pracovníci centra sa práce s deťmi rozhodne nechceli a nechcú vzdať. Jednoducho si povedali, že keď to nejde osobne, kontakt s deťmi v akejkoľvek forme je to, čo potrebujú pre svoj život a pre ďalšie fungovanie. Pevne veríme, že tie deti sa k nám už budú môcť vrátiť a budeme sa s nimi môcť aj vidieť naživo. Napriek tomu my sme pripravili ešte ďalšie aktivity, ktoré budú prebiehať aj tým dištančným spôsobom. Pripravili sme si takú novinku aj pre nás. Bude to taký kamarátsky escape room. Budeme Alici pomáhať vyriešiť nejaké úlohy a uniknúť z hradu. Ďalej sme si pripravili druhé kolo olympijského odznaku všestrannosti v sedľach za 30 sekúnd. Deti budú teda súťažiť tejto športovej disciplíne. Máme aj výtvarnú súťaž, do ktorej sa budú môcť zapojiť aj tí menší, aj tí väčší s názvom Môj olympijský deň. No a budeme pokračovať takisto aj v ekoaktivite. Od semienka k rastlinke bude mať pokračovanie a deti budú mať za úlohu vytvoriť taký nejaký digitálny album rastlín.